séria bola ťažká. Aj tie prvé dva zápasy, keď boli trošku jednoznačne, tak boli ťažké a potom samozrejme Nitre, to všetci videli, jak sa hralo, takže sme radi, že sme to dneska ukončili a trochu odpočíneme a ideme ďalej. Myslím si, že v tejto fáze už, keď sú prvé 4 mužstva, alebo ak budú prvé 4 mužstva, tam musí človek nevyberie a kto nám príde, tak nám príde a musíme sa sústrediť a hrať svoju hru a ísť ďalej.